Dobre, tak nachádzame sa v južnej veži kapucínskeho kostola, nazvaného Sirotár v Žiline. Severná väža kostola je pravdepodobne obeživá prázdna, nie sú tam žiadne známky, ani stopy po nejakom zvonovom príslušenstve alebo po nejakej konštrukcii. Nad sebou môžete vidieť dva zvony. Jeden oceľový, jeden bronzový. Ten bronzový je zároveň aj starší, pochádza z roku 1887. Taká zaujímavosť je, že v roku 1886 opäť Žilinu postihol požiar a tento zvon zrejme vlastne poukazuje na to, že bol odliatý po tomto požiari ako zrejme náhrada za roztopený zvon vysokou teplotou. Pochádza z roku 1887, ako som spomínal, od budapeštianskeho zvonolára Valsera Františka. Je zasvetený svätému Vincentovi. A čo taká zaujímavosť, existuje taká historická zmienka písomná z roku 1915, ktorá hovorí, že v tomto kostole sa nachádzajú dva zvony. Konkrétne ten jeden z roku 1826 vážil 70 kg a menší starší z roku 1749 vážil 28 kg. Tieto zvony tu už dnes vlastne nie sú, tak najväčšou pravdepodobnosťou padli v prvej svetovej vojne, čiže vojenská armáda ich opäť zrekvírovala na výrobu vojenských zbraní a munícia techniky. Tento zvon nad nami, ten väčší, je oceľový a v podstate nenesie na sebe žiadnu nejakú ornamentálnu reliefnú výzdobu ani nejaké epigrafické prvky, čiže v podstate jeho pôrod je hladký, ale teda môžeme dedukovať, že bol vyhotovený v Dohlerom v Kaffenbergu v Rakúsku. Krátko k týmto teraz zvonom. Teda tento veľký zvon bol najväčšou pravdepodobnosťou zaobstaraný po prvej svetovej vojne. Nie je signovaný ani datovaný. Váži približne 235 kg, má priemer 73 cm a zvoní v tónine G2. Tak ak to tam môžeme, tak si ho rozlúčime. Ako som teraz spomínal, tak ten menší zvon prežil vojnovú rekviráciu v tej prvej svetovej vojne. Ako som spomínal, bol odliatý v Budapešti v dielni Valsera Františka v roku 1887. Má približnú hmotnosť 98 kg, priemer 54 cm, zvoní v tónine FIS-2, nájdeme na ňom aj výrobné číslo 1684 a nachádzame na ňom latinský nápis, ktorý v preklade znie: Svätý Vincent zaobstaral Augustín Roškovaný, nitriansky biskup, v roku 1887. Odlial František Valser v Budapešti. Tak môžeme si vypočuť aj jeho zvuk.
ešte vlastne môžem povedať takú zaujímavosť. Vlastne na konci druhej svetovej vojny, keď prebiehali boje o mesto Žilina, bolo to konkrétne 30. apríla v roku 1944. Ako som povedal, boli teda boje o Žilinu. A podozrivo bolo v meste ticho. Teda dva židovskí chlapci, ktorí boli tu na sirotári, vybehli sem na väžu a začali zvoniť na akože ukončenie týchto bojov. A v tom momente vlastne do tejto väže udrela rana z dela, ktorá bola vlastne aj poslednou ranou po tejto druhej svetovej vojne v Žiline. Chlapcom sa nestalo nič podľa všetkého, čo sa umiem dočítať, iba s menšími zraneniami. Ale teda to je taká zmienka o týchto zvonoch, že vlastne na konci týchto bojov sem išli a zvonili práve na týchto zvonoch. Takže vlastne to je k týmto zvonom aj všetko. Ešte vám vlastne môžem ukázať, keď tá vojenská armáda rekvírovala zvony, tak zvykli v kostolných vežiach ponechávať aj príslušenstvo. Tak v podstate toto je srdce z toho zvona, ktorý bol zrekvírovaný. Takže toto je ten zvon, ktorý mal pravdepodobne tých 70 kg. Takže toto srdce tu vlastne nechali aj s hlavicou. Takže kto chce si ho môže kľudne chytiť. Srdce neviem, ale zvon mal 70 kg. A väčšinou vie, že to srdce je 5% váhy zvona. Tak dosť si ho môže kľudne chytiť. Ako nie je nejaké ťažké, môže mať nejaký. A je tam ešte hlavica. A to pôvodný bol celý? Nie, ten pôvodný bol vlastne, tam je hlavica, ktorá vlastne je totožná s hlavicou tohto zvona. To znamená, že zrejme tu boli dva zvony odliaté týmto majstrom. Tento prežil a ten druhý vlastne zobrali. Aj tam je tá hlavica, takže kto chce si ju môže pozrieť, tu nevyťahujem, to je ťažšia. Ale ak kľudne si môžete, kto chce, keď budete odchádzať, tak si môžete kľudne aj skúsiť zazvoniť. Na to do zvone si môžete poťahať kľudne, kto chce. Takže pokojne, pekne to beží všetko a môžeme sa potom presunúť ešte k evanjelickému kostolu.